Takže ja vás vítam pri ďalšom videjku s baterkami od spoločnosti Milltech. Táto v tejto veľmi peknej krabičke konkrétne je taktická baterka, respektíve baterka na taktické použitie. Nachádza sa v krabičke spolu s nabíjačkou a pre ňu určenou batériou. Má niekoľko zaujímavých funkcií, ku ktorým prejdem aj v ďalšej časti videa. Uvidíte každý ten mód, ktorý táto baterka má, tej svietivosti. Začnem asi obsahom. Jednoduchá batériočka s putkom na zápestie. To je odoberateľné, je tu na to typické krúžko v tej zadnej časti. Myslím si, že mnohí z vás, rovnako ako ja, neobľúbujú práve túto časť, takže si to vedia dať veľmi ľahko dole. Baterka ako taká je skutočne veľmi ľahká, má 128 gramov už s tou batériou, takže nejakých 100 gramov bez nej. Veľmi zaujímavou funkciou je práve to zaostrovanie, respektíve práve to vzdialovanie toho svetla, to spresňovanie, a to funguje posúvaním tejto hlavice, respektíve vyťahovaním tejto hlavice dopredu skrz tú šošovku. Následne si viete to svetlo trošičku doostriť, rozšíriť. Veľmi dobrá funkcia, povedal by som, že ak potrebujete nejakú baterku, ktorá je multifunkčná na krátke, ale aj vzdialenejšie, respektíve väčšie vzdialenosti, je toto takou veľmi ľahkou, dobrou voľbou. Ďalšou vecou, ktorú nájdeme v balení ako takom, je nabíjačka. Nabíjačka je určená práve pre túto batériu. Jednoducho ju tu zasuniete, je tu svetelný indikátor, ktorý svieti na červeno počas nabíjania, takže nie je to nič komplikované, zasuniete, nabíja, úplne pohodička vec. Zároveň je veľmi dobré, povedal by som, že už sa nachádza priamo v balení, nemusíte niekde hľadať nejakú vhodnú nabíjačku. No a batéria Lionka 18650 3,7V 2200 mAh batéria. Myslím si, že tieto baterky, aké som správne videl, tak sa vyrábajú už do kapacity 3100 mAh. Každopádne táto baterka pri plnom výkone vydrží svietiť 3 hodiny a 20 minút na túto batériu, takže myslím si, že tá 2200 mAh batéria úplne v pohodičke stačí. Na chvíľočku túto krabičku posunieme. Batéria sa vkladá po odšrubovaní zadnej časti. Ja som ju len tak lightovo zasunul, respektíve veľmi ľahko som to zašruboval. Nachádza sa tu tesnenie, čiže baterka znesie aj nejakú tú vodu, respektíve dážď, sneh a podobne. Nemal by to byť problém. Ako vidíte, jednoducho stačí založiť tú batériu veľmi jednoduchým štýlom. Následne zašrubujete ten závit. Odporúčam zašrubovať úplne, respektíve dotiahnuť to čo najviac, to tesnenie tam potom lepšie dosadá a podobne. Skutočne je to dosť podstatné. Tlakový spínač gumený, trošičku zvýraznený, respektíve zdrsnený takými malými kocočkami v zadnej časti. Dva zdrsnenia, jedno pred koncom, jedno na začiatku. Trošičku ten hranatý tvar tej batérie slúži taktiež k zlepšeniu toho držania. Na druhej strane myslím si, že vôbec by nevadilo, ak by tá baterka bola teda aj celá oblá. To telo tým, že je také krátke, je vyrobené z hliníka, respektíve hliníkovej zliatiny, je pomerne dosť pevné. Vďaka výkonnej CR Q3 tej ledke je to teda veľmi dobrý výkon. Samozrejme v ďalšej časti tohto videa uvidíte vlastne aj to svietenie a tie módy v noci. Toto myslím, že je plný výkon, polovičný výkon a strobe, teda blikajúce svetlo. To je dobré hlavne, ak chcete zahnať páchateľa, respektíve nejakého útočníka alebo zver. Pomerne dosť sa človek zvykne zľaknúť, hlavne v noci. Ak mu teda tým strobom zasvietite do očí, nie je to nič príjemné, skutočne je to veľmi pekný výkon. Ja som to včera skúšal sám na sebe. Asi dobrých 15 minút som pred očami videl veľmi veľké spavé kolečko, takže skutočne je to vec, ktorá sa oplatí. Vonku je jasno, je pomerne biely deň, ako môžete vidieť, ten výkon tej ledky je skutočne veľmi pekný. Ten polovičný, trošičku tlmený, je niekedy taktiež vhodný, ak potrebujete trošičku slabšie svetlo. Samozrejme, tie tri funkcie sú úplne super, uvidíte ich aj vlastne za noci, pretože takto za dňa máte len akú takú hrubú predstavu. Ako funguje to zaostrovanie? Jednoducho potiahnete túto časť dopredu. Ako môžete vidieť, presne sa stalo to, čo sa stať malo. Z veľkej časti, z veľkej plochy zaostríte práve veľmi silným svetlom respektíve daný štvorček, respektíve taký malinký kúsoček. Pri väčšej vzdialenosti celkom dobre vidieť, že práve po zaostrení je táto časť
vytvára obrazec, to svetlo práve tej LED diody, takúto neúplný štvorček, respektíve trošičku zaoblený štvorček. Je to taký, povedal by som, že detail na druhej strane. Ak zasvietite, ako som to skúšal, tú baterku pri skúšaní ja, zasvietite na 30 metrov, už vidíte rovné hrany, rovné obrysy toho štvorčeka, takže skutočne je to veľmi zaujímavé. Samozrejme, baterka môže slúžiť prakticky na všetko. Myslím si, že aj vďaka tej funkcii toho zaostrovania je vhodná či už pre nejakých poľovníkov, alebo skutočne do domácnosti, do auta, na airsoft, na nejaké iné, na chatu. Ak ju potrebujete skutočne len tak mať niekde na opasku pre lepší pocit bezpečia a nechcete riskovať, respektíve neradi nosíte, neveríte peprovým sprejom a podobným veciam. Myslím si, že aj tá baterka je takou, hlavne v tom strobe light mode, je takou alternatívou toho, ako si pomôcť v prípade nejakého nebezpečia. Minimálne v mestskej ploche zastávanej dosť upozorníte tým blikaním na seba, čiže myslím, že aj takto by sa dala použiť. Takže asi toľko a prejdeme teda na ten test, ako to svieti v noci a myslím si, že tým video aj ukončíme. Takže malá ukážka. Tak ako som slúbil, máme tu test aj s maličkou baterkou, ktorá má nasadenú Lionku batériu, ktorá je v balení aj s nabíjačkou. Toto, čo vidíte práve pred sebou, je myslím, že 50% výkonu, strobe light, plný výkon. To zamerávanie, respektíve to zužovanie toho svetla vyzerá nejako takto. Ako môžete vidieť, je tam taká pomerne veľká kocočka, je to vlastne dané tvarom tej LED diody. Samozrejme, viete si to pomaličky zväčšovať až na úplnú stenu, alebo si to teda viete zase pomaličky uberať. Myslím si, že tá baterka je úplne super, ten dosvit práve pri takomto zúženom profile je úplne geniálny. Povedal by som, že na takých 30-40 metrov stále perfektne jasne vidíte všetko, čo chcete, aj na teda skutočne ťažších miestach, respektíve na veľmi tmavých miestach. Vzhľadom na rozmery tej batervočky, že to má nejakých niečo málo cez 10 cm a skutočne 100 gramov, je to úplne super. Takže polovičný výkon, strobe light, ten strobe je neskutočne silný, povedal by som, že asi najsilnejší z týchto batérií, respektíve z týchto svietidiel, ktoré Milltek momentálne máme k dispozícii. Na blízko je ten strobe veľmi nepríjemný, už keď stojím a pozerám na tú stenu, je to skutočne veľmi, veľmi zlé a plný výkon. Takže asi toľko, ja vám ďakujem a teším sa na vás pri ďalšej recenzii. Ďakujem.